Zeleň pri ceste bráni výhľadu vodičom. Nové mamografické pracovisko v Michalovskej nemocnici. Košickí rozhodcovia vymenia píšťalku za hokejky. Opäť sú tu správy televízie Region, pri ktorých vás srdečne vítam. Zeleň je pre mesto nepochybne dôležitá, no keď vetvy stromov alebo kríky zasahujú na cestu, prípadne bránia výhľadu vodičov, je potrebné konať. Hoci na košickom sídlisku Ťahanovce takýto zelenodopravný problém v celku nemajú, nájdu sa predsa len dve kritické lokality. Viacero Ťahanovčanov sa sťažuje, že výjazdy z Varšavskej a Sofijskej ulice na Azijskú triedu sú nebezpečné. Stromy a kríky bránia vodičom v rozhľade, čím sa komplikuje vchádzanie na hlavnú cestu. Začína byť problém, lebo ako náhle rastú stromy, rastú kríky, oni sa stále zväčšujú a tým pádom je problém s viditeľnosťou, hlavne z pravej strany na obidvoch výjazdoch. Aj ťahanovská samospráva pri obhliadke potvrdila, že vodiči, ktorí vchádzajú na Azijskú triedu, nemajú dobrý výhľad na vozidlá prichádzajúce sprava. Správu Mestskej zelene požiadala o riešenie vzniknutej situácie a tak sa bude v týchto lokalitách strihať. Správa Mestskej zelene povedala, že pri výjazde zo Sofijskej ulice musia ísť preč kríky, ktoré sa tam rozmohli a ktoré zabraňujú výhľadu a musia zostrihať zo spodu vetvy stromov na výšku aspoň 2 metrov, aby vrchné koruny proste neprekážali vo výhľade. A čo sa týka Varšavskej ulice, je tam živý plot, ktorý má už výšku asi 1,20 m, cez ktorý nie je vidieť, tak ho bude treba znížiť na nejakých 60 až 80 cm. Práce by už mali prebiehať. Orezy stromov a strihanie živých plotov na hlavných ťahoch na sídlisku mala správa Mestskej zelene v rozpise prác na mesiac október. Michalovská nemocnica v sieti Svet zdravia otvorila nové mamografické pracovisko. Jeho dominantou je moderný digitálny mamograf, ktorý je šetrnejší k zdraviu pacientok a rýchlejší v zobrazovaní výsledkov. Prvý mamograf inštalovali v našom meste v roku 1992 v budove vtedajšej polikliniky. O 12 rokov neskôr ho vymenil mamografický prístroj, ktorý bol pacientkám k dispozícii v súteréne onkologického pavilónu. V minulých dňoch sa ženy v Michalovciach i okolí dočkali tretieho digitálneho mamografu. Tento prístroj podstatne zlepší komfort našich pacientiek, jednak čo sa týka čakania na toto vyšetrenie, jednak tým, že samotné pocity pacientiek sú oveľa menej negatívne ako pri tom predchádzajúcom prístroji. Digitalizácia procesu predstavuje nahradenie tzv. Mokrého suchým. To v praxi znamená, že oddelenie už nebude chemicky vyvolávať analogové snímky. Po odsnímkovaní sa tento digitálny obraz ďalej spracováva a následne sa posiela do centrálneho úložiska obrazových dát. Výsledky sa už nemusia napaľovať na CDčka, dajú sa posielať po sieti a konzultovať napríklad s iným odborníkom či externým špecialistom. Odborníci naďalej varujú, karcinom prsníka netreba podceňovať. Prevencia v tomto prípade je viac ako dôležitá. Keď sa nájde nádor v prsníku a je do 1 cm, je až 90% šanca na definitívne vyliečenie. Pritom každá žena po 40-ke má nárok na bezplatné mamografické screeningové vyšetrenie. Len 20% žien podstúpi toto vyšetrenie. Zvyšných 80%, ktoré si zatiaľ nenašli čas venovať pozornosť prevencii, vyzývajú aj hádzanárky majstrovskej Juventy. To by sme chceli vyzvať všetky ženy z Michaloviec okolia, aby nepodceňovali túto zákernnú chorobu a dbali o svoje zdravie a vlastne prišli a nechali sa vyšetriť. Investícia do mamografického pracoviska v Michalovciach tak završila proces digitalizácie radiodiagnostickej siete nemocníc prevádzkovaných spoločnosťou Svet zdravia. To si vyžiadalo celkové náklady 200 000 eur, pričom celková digitalizácia všetkých 12 nemocníc Svet zdravia na Slovensku prevýšila sumu 730 000 eur. Dnes môžeme vyhlásiť, že celá sieť je plne digitalizovaná, čiže Svet zdravia predstavuje 12 digitálnych nemocníc. Nové mamografické pracovisko prináša aj skrátenie čakacích lehôt na vyšetrenie. Nemocnica je tak schopná poskytnúť mamografické vyšetrenie bez čakania alebo na neskôr do 24 hodín.
V budove miestneho úradu Starého Mesta vzniklo koncom októbra miesto, ktoré si hovorí Istkubátor. Má slúžiť rozvoju mladých ľudí, ktorí rozmýšľajú nad podnikaním, ale nevedia kde a ako začať. Čo im zvláštne znejúce miesto ponúkne, priblíži nasledujúca reportáž. Za projektom so zvláštnym názvom, ktorý vznikol spojením anglických slov východ a inkubátor, stojí skupina z košického startup centra. Vzniklo ako iniciatíva pomáhať rozbehnúť podnikanie mladým ľuďom z východného Slovenska, teda tým, ktorí dali pred zamestnaním alebo pokračovaním štúdia prednosť založeniu vlastnej firmy. Tým úplne najzákladnejším je poskytnutie priestoru, v rámci ktorého vedia títo ľudia pracovať. Ďalej sú to networkingové stretnutia s potenciálnymi investormi, ktorí zasa vedia reálne poskytnúť nejaké finančné prostriedky a zdroje pre podnikateľské projekty. Ďalšou a veľmi významnou časťou je vzdelávanie v oblasti podnikania alebo už priamo odborné. Prvých členov už Istkubátor má. Skupina mladých ľudí prejavila záujem o samotné priestory. Viac ako 10 ďalších sa už vzdeláva v oblasti webdizajnu. Do konca novembra by sme chceli uskutočniť školenie GDG, čo znamená Google Developers Group. Jedná sa o tie najpoužívanejšie nástroje od spoločnosti Google, ktoré vie využiť každý človek, či už v zamestnaní alebo vo svojom podnikaní. Koncom novembra by sa taktiež malo uskutočniť stretnutie s partnerom významnej auditorskej spoločnosti. Toto stretnutie bude na tému, ako sa prezentovať pred investorom a ktoré informácie sú v rámci podnikateľských projektov dôležité a lákavé pre investorov. Podľa zakladateľov Istkubátora absolvovať niektorý zo vzdelávacích programov nestačí. Komunita mladých začínajúcich podnikateľov potrebuje vedieť viac sa spoznávať a inšpirovať, a k tomu majú slúžiť práve priestory na 3. poschodí radnice Starého Mesta. Oslavy 90. výročia prvého predstavenia Východoslovenského národného divadla budú v štátnom divadle v Košiciach pokračovať už tento piatok premiérou komédie Jána Chalúbku Kocúrkovo. Práve touto inscenáciou začalo v roku 1924 svoju činnosť. Realizačný tím na čele s režisérom Eduardom Gürtlerom sa snažil pôvodný text Kocúrkova preniesť do dnešných čias. Takto som sa zo začiatku pozeral aj ja na jeho text, veď to sa ani prečítať nedalo. Čo to tam, kde to tam, čo tam je, aký tam je obsah, čo sú to za ľudia. No postupne, ak človek o tom začal rozmýšľať, tak som jednoducho prichádzal na to, že už pred 200 rokmi tento pán bol, myslím si, na vtedajšie pomery absolútne aktuálny a že vlastne odtedy sa veľa myslení človeka nezmenilo a že aj vo fungovaní spoločnosti. Kocúrkovo je malé mestečko, kde je všetko naopak a kde hlúpi vládnu múdrym. Autor tu majstrovsky zobrazil vtedajšie pomery a vzťahy medzi ľuďmi. Vtedy už pranieroval, ja neviem, staršia a bohatá pani si kupuje mladého ženicha. Rodičia sa snažia v svojej zlej sociálnej situácii speňažiť svoje deti. Je tam rad za radom celá paleta takých ľudských nerestí, ktoré sú reprezentované možno 20 typmi, čo je tiež určitá teda bohatosť toho textu. O scénu sa postaral Juraj Fábri, kostýmy navrhla Silvia Zubajová a choreografie pripravila Ivana Kučerová. Poprvýkrát som robila s pohybovú spoluprácu čisto s činohercami, väčšinou pritom participovali aj tanečníci. Ale musím povedať, že sú to veľmi pracovití ľudia, ktorí chcú naozaj sa veľa naučiť, veľa zdokonalovať. Zažili sme si počas tých skúšok aj veľa zábavy. Andrej Palko, ktorý je autorom zrepovaných piesní, si zahrá Duna Partyho. Z môjho pohľadu najhrateľnejšia postava, pretože poskytuje strašne veľa slobody. Absolútne v podstate môžem si tam robiť, čo chcem. Aj keď teda na druhej strane robím to, čo chce odo mňa režisér. V samotnej hre účinkujú 20 postav, ich rozmanitosť pôsobí na divákov už celé 10 ročia. Hlavných predstaviteľov hrajú Milan Antol, Dana Košická, Beata Drotárova i Tatiana Poláková. Krízové stredisko Anima domova sociálnych služieb v Michalovciach používa moderné didaktické pomôcky. Počas tvorivých aktivít slúžia hlavne deťom v predškolskom veku. Anima zabezpečila pomôcky vďaka peniazom z grantového programu. Pomôcky slúžia deťom už zhruba 3 mesiace. Vynikajú pestrými farbami. Ambíciou totiž je, aby u detí vzbudili záujem. Práca s týmto materiálom spočíva vlastne v usporadovaní, v postupnosti, v klasifikácii, rozvíja u detí koordináciu pohybov, vedie ku kontrole pohybov,
vedie k samostatnosti u detí, rozvíja jemnú motoriku, zapája do činnosti všetky zmysly, čiže rozvíja celkovo intelekt a osobnosť dieťaťa. Deti z krízového strediska vyrastali v sociálne slabších rodinách, chýbalo im potrebné zázemie. Vďaka moderným didaktickým pomôckam dobiehajú zameškané. Tento spôsob vzdelávania a výchovy zaviedla do praxe talianska lekárka Mária Montessori. Dala do popredia skutočnosť, že aj postihnuté deti sa môžu duševne rozvíjať. Základom však je, aby mali prístup k pomôckam, vďaka ktorým sa postupne mení ich správanie. 40 rokov je v živote človeka významný medzník, ale 40-ka materskej školy to je nespočetné množstvo detí, ktoré sa za jej bránami učili samostatnosti. V roku 1974 sme otvárali toto zariadenie. Bolo ako tretie zariadenie na sídlisku generála Svobodu, terajšia Tarča. Pred nami bola Gaštanová ulica, Javorová a my sme boli tretie zariadenie. Miesta bolo dosť a boli umiestnené deti od 6 mesiacov až do 6 rokov do odchodu do školy. Deti, ktoré pred 4 desiatkami rokov navštevovali škôlku na Lipovej ulici, vyrástli a stali sa rodičmi. Dnes sem prichádzajú so svojimi ratolestiami. Veľmi dobre mi to padne, že skutočne ostala jediná na Lipovej. Tie dve sa zrušili, takže sme sa dožili tej 40-ky. Práca s deťmi je stále krásna, či to bolo v začiatkoch zariadenia, alebo teraz. Je pravdou, že tie deti sú stále iné. Je im treba prispôsobovať výchovno-vzdelávací proces v inom štýle. Stále sa dozvedajú to, čo sa im predostiera a učia sa rady. O to zvlášť, keďže kráčame s dobou, je ten proces zameraný aj na tú interaktívnosť. Ale neučí sa len v tomto duchu. V Lipke oprašujú ľudové zvyky našich starých mám a zameriavajú sa aj na environmentálnu výchovu. Náš školský vzdelávací program je koncipovaný na 4-ročné obdobia, tak sme to využili a v tomto duchu sme nacvičili aj program. Ten vyšiel zo škôlkárskej kuchyne, ktorým deti počas celého roka tešia svojich príbuzných. Počas slávnostnej akadémie milo prekvapil všetkých pozvaných hostí. V školskom roku jubilantku navštevuje 127 škôlkárov, ktorí spolu s pedagogickými a nepedagogickými pracovníkmi tvoria jednu veľkú rodinu. Ľubovňanská mediálna spoločnosť v spolupráci so samosprávou pokračuje v predstavovaní partnerských miest Starej Ľubovne. Po Báčskom Petrovci sa dnes zastavíme v Českom Vsetíne. Valašsko, svojrázny národopisný a kultúrny región v najvýchodnejšej časti Moravy, uprostred kopcov bije už viac než 700 rokov srdce, ktorého tlkot nepočul v Starej Ľubovni len málo kto. So Vsetínom nás totiž viažu najdlhšie a pravdepodobne aj najúžšie vzťahy. Prvá spolupráca s mestom na Bečve totiž začala pred približne 40 rokmi a hoci sa bývalá družba stala plnohodnotnou až v roku 2001, zmluvu o partnerské spolupráci podpisovali už starí priatelia. Lubovňa je pro nás inspirativním městem, i když je třeba o něco menší než město Vsetín, ale ty problémy máme stejné a ty lidem mají stejné i nahlížení na ten svět. Takže my jsme v prvé fázi jsme se soustředili na takovou výměnu a spolupráci úřadů, že i ve vedoucí jednotlivých odborů se setkávali a vyměňovali si skúsenosti. Vsetínsku radnicu však zaujali aj akcie organizované tunajšou samosprávou. My jsme se nechali inspirovat například oceňováním nejlepších pedagogů, protože to jsme dřív v našem městě nedělali. Nechali jsme se inspirovat akcí, kterou má pan primátor, a to je setkání snídaně se starostkou. Také spolupráce Sboru pro občanské záležitosti Vsetína a Staré Ľubovni je velmi aktivní, takže jsme také od nich přebrali některé
prvky jejich činnosti. Nechali jsme se mnohem inspirovat například při oceňování nebo setkávání se seniory. A neopomenuteľná je tiež mnohoročná spolupráca škôl, tak vo vzdelávacej ako i športovej oblasti. A my jsme se s nadšením přidali k myšlence, kterou tady přinesla Stará Lubovňa, a to je uspořádání mezinárodních sportovních závodů partnerských měst. Takže i Vsetín nejenom, že jezdí do Staré Lubovny, ale již několikrát byl i hostitelem tady těchto závodů. Do mesta, v ktorom vás prevádza všade prítomné slovo Vsacan, však Staroľubovňania jazdia i na jeseň. Vždy v 2. septembrový víkend sa v ňom totiž koná ekvivalent ľubovňanského jarmoku, síce s menším počtom stánkov, za to však mimoriadne kvalitným programom Valašské zážení. Z těch hvězd české populární hudby tady byl Michal David, byl tu Olympik, vystoupila tu Věra Špinarová. My často také saháme do slovenské pop music, vystoupila tady kapela Lojzo, dneska tady vystoupil Meky Žbirka, takže opravdu ta škála těch vystupujících je tady velká. Ty 2 dny jsou naplněné vlastně mnoha koncerty na 2 pódiích, takže každý si přijde na to své. Významné mestské slávnosti sa tento rok konali už po 16. krát a okrem nás ich na vlastnej koži zažili nedávno aj umelci z Ľubovne. A my jsme taky, myslím, před minulý ročník věnovali taky jeden celý program právě ľubovňanským souborům, které tady měli možnost vystoupit a vlastně odprezentovat takovou tu svou kulturu tady ve Vsetíně. 2 dni plné koncertov, divadla či zábavy mali okrem kultúrneho a spoločenského rozmeru tentoraz aj ďalší cieľ – zaspomínať si na staré časy československej vzájomnosti. Slovenština je krásný jazyk a dnešní mladí lidé, Češi, ztrácejí pojem, jak vlastně Slováci mluví. Sú Vsetínčania podobne ako Ľubovňania, alebo sú medzi nimi možno nejaké rozdiely? Já myslím, že ani ne, protože lidi se všude rádi baví. Takže i ten humor, i to co nám dělá radost, tak to máme opravdu stejné. My si ve Staré Lubovni rozumíme nejenom jazykem, ale i mentalitou. Takže Lubovňa je velmi krásné město pod Tatrami, váš Lubovňanský hrad je něco, co třeba Vsetín nemá. Takováto krásná dominanta nám chybí. Vsetín nebyl nikdy takovýmto velkým městem, byla to spíše vesnice uprostřed hor, takže takováto přímo, i když jsme byli templářským městem, to je pravda, ale jenom krátce, takže takový opravdu ten důkaz té středověké historie nám ve Vsetíně schází. Kazachstan sa na niekoľko dní stal mekou svetového vspierania. V dejisku šampionátu je zatiaľ jediný slovenský zástupca, a to na diplomatickom poli. Štefan Korpa sa do začiatku šampionátu zúčastní v Almaty zasadania komisí trénerov v programe jej kongres Svetovej spierackej federácie. Potom už nasleduje prílet 5 slovenských reprezentantov. Pricestujú pod vedením pána Lukáča, ktorý má zodpovedný za reprezentáciu seniorov. Priletia oni až 9. novembra a potom budú štartovať od najnižších kategórií. Budú tam Richard Káč a Karol Samko v kategórii do 85 kg. Potom bude v kategórii do 105 kg Kováč Matej a Tatarčík Radoslav. A v najťažšej kategórii sa predstaví Kožienka Lukáš. Svetový šampionát, na ktorom sa predstaví 500 pretekárov z vyše 70 krajín, je súčasťou kvalifikácie na olympijské hry 2016, ktoré sa budú konať v brazílskom Rio de Janeiro. Tá kvalifikácia sa skladá z 2 častí. Teraz získame určité množstvo bodov a potom tieto body sa spočítajú s bodmi, ktoré budú na budúci rok na majstrovstvá sveta v americkom Houstone. A potom sa urobí poradie a podľa poradia sa získajú jednotlivé miesta na olympiádu. Z 5 slovenských pretekárov sú 4 odchovanci košického vspierania, momentálne pôsobiaci v armádnom stredisku vrcholového športu v Banskej Bystrici. Bohužiaľ nám jeden pretekár vypadol, Ondrej Kružel. Tým pádom naše ambície troška poklesli, ale stejne naše ambície je umiestniť sa v poradí národov na nejakom 24. až 28. mieste a 24. miesto zabezpečuje ešte 3 miesta na olympiádu. Takže keď by sme sa pohybovali niekde blízko toho 24. miesta, máme šancu na budúci rok ešte získať tie 3 miestenky na olympiádu.
sobotu sa v Košickej Krovarene uskutoční 19. ročník medzinárodného turnaja rozhodcov ľadového hokeja Memoriál Michala Bucalu. Slovenskí rozhodcovia pískajú na európskych či svetových šampionátoch zápasy o najcennejšie kovy a práve Michal Bucala tvoril základy týchto úspechov. Spomínam si na ňoho ako na veľmi férového a zároveň veľmi tvrdého inštruktora a učiteľa rozhodovania. Na ľade sa predstavia bývalí súčasní rozhodcovia zo Slovenska a Maďarska. Medzi sedmičkou zúčastnených nebudú chýbať podobne ako v lani košický Old Boys. Keďže sme po 18 rokoch viacerí zostarli, tak sme vytvorili mužstvo Old Boys a príde na mužstvo rozhodcov z Maďarska. Najnevďačnejšou úlohou je na tomto turnaji pozícia rozhodcu, veď kto by chcel pískať stretnutia kolegom, ktorí ovládajú hokejové pravidlá minimálne rovnako ako on sám. Rozhodovať turnaj rozhodcov, netrúfam si použiť nejaké slovo na to. Je to nedoriešená otázka doteraz, ale budeme mať takých 4-5 rozhodcov, ktorí určite budú musieť pískať v dvojici. Memoriál Michala Bucalu začína v Košickej Krovarene v sobotu od 7 hodiny. Finálový duel je naplánovaný po 14. Prenášanie váhy tela, správny postoj, preskakovanie čiar či vonkajšie a vnútorné oblúčiky. Základom korčuľovania sa na spišsko-noveskom ľade priúča tento rok zhruba 120 školákov. Projekt Korčuľuje celé Slovensko pokračuje druhým ročníkom. Tak momentálne v projekte sú zapojené dve základné školy. Je to základná škola Komenského a základná škola nad Medzou. Už sme tu boli minulý rok. A ako sa ti tu napáči na ľade? Tu aj kamerujú, aj že tu sa môžeme kozať jak v zime na ľade. A to je dobré alebo zle? Dobre. Premiéru na ľade budú mať prváci. Tí spoločne so žiakmi 2. ročníka základnej školy budú počas niekoľkých mesiacov zdokonaľovať svoje korčuliarske zručnosti. Oporu budú mať pritom profesionálnu. Trénovať ich budú prvoligoví hokejisti. Ešte keď sme mali súťaže, nás naučili veľmi rýchlo korčuľovať. Akí sú? Sú prísni? Neviem až tak povedať, ale tak stredne. Chceme tohto roku zapojiť aj nejakých chlapcov z juniorského tímu a samozrejme dievčatá hokejistky z UOS. Cieľom projektu je oživiť záujem detí o šport a inšpirovať ich k pohybovým aktivitám. To všetko formou hry a zábavy. Už viem korčuľovať, aj viem už brzdiť. Gýbam som začal, už viem dobre korčuľovať. A čo všetko zvládneš na korčuliach? Sviečku, dozadu korčuľovať, aj lastovičku dakedy. Zvládnem otočku, kolobežku aj a už nič, len tak kolobežku a citrón. Okolečko 3-krát. Učím sa brzdiť, ale už korčuľovať viem. Korčuliarske tréningy by mali byť súčasťou vyučovania. Vyše 120 žiakov bude po doladení všetkých detailov navštevovať zimný štadión pravidelne každý týždeň. Je náročné ukorigovať takéto množstvo detí? No tak náročné. Samozrejme všetko je svojím spôsobom náročné, ale tie decká sú tak zlaté, že ja si myslím, že sa to dá sa to zvládnuť. Je to zabáva, lebo na koliskových je to ťažšie a na ľade je to ľahšie. Vážne? Áno. Prečo? Lebo na ľade to je ľahšie, lebo iman sa odrásíš a už ti ide korčuľovať. Ale potom už na kolieskovi dávaš kolieska, no to sa zle korčuľuje. Sami počujete, jazda po ľade nie je náročná, aspoň teda podľa detí. Ak ste aj vy dostali chuť na zimný šport, nemusíte dlho čakať. Ľadová plocha Spišsko-Noveského zimného štadióna je verejnosti sprístupnená takmer každú nedeľu a bude aj 2. novembra. V tejto chvíli je už pre vás pripravená aj predpoveď počasia. Vo štvrtok zvlnený studený front postúpi zo západnej Európy na Česko a čiastočne ovplyvní počasie aj u nás. V noci bude jasno až polojasno, najnižšia nočná teplota 9 až 4 stupne. Juhovýchodný až južný vietor o sile 10 až 20 km za hodinu sa na hrebeňoch hôr môže zmeniť na výchricu. Cez deň takisto jasno až polojasno, najvyššia denná teplota 13 až 18 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 10. Opäť juhovýchodný až južný vietor 10 až 20 km za hodinu. Na hrebeňoch hôr očakávame prudký až búrlivý vietor. V nevýraznom tlakovom poli sa bude v piatok presúvať cez strednú Európu zvlnené frontálne rozhranie.
V noci má byť oblačnosť s teplotami 9 až 4 stupne. Cez deň zamračené miestami najmä na západe občasný dážď. Denná teplota vystúpi na 12 až 17 stupňov. Juhovýchodný až južný vietor bude fúkať rýchlosťou 10 až 20 km za hodinu. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.